K spomienkovým podujatiam na Slovenské národné povstanie patrí aj hádzanársky turnaj Žienopohár partizánskej brigády Jana Žižku. Vyznačuje sa tým, že ide o jeden z najstarších turnajov nielen na Slovensku, ale i v Európe. V sobotu 26. augusta sa v Mestskej športovej hale odohrala už jeho 53. edícia. My sme na to pyšní, že tradíciu od toho 70. roku bez prerušenia udržujeme a ono z jedného roka na druhý je ťažšie zohnať súperov, ale máme tú výhodu, že sme dohodnutí s Prešovom, s Močenkom, že sú pravidelní účastníci našich turnajov a vždy to vieme doplniť aspoň tým jedným družstvom. Priznám sa, že sme v tomto ročníku chceli mať 6 družstiev, bohužiaľ ten hradský káder Šuránok Zlatnej nie je natoľko široký, aby si mohli dovoliť priznať takýto turnaj. Na povrchu Mestskej športovej haly sa v 6 zápasoch predstavili 4 prvoligové týmy. Žiaľ, dievčatám trénera Makíša sa minuloročný triumf nepodarilo obhájiť. Po víťazstvách nad Trenčínom a Močenkom podľahli v poslednom a rozhodujúcom stretnutí Prešovu 24-26. Hádzanárky z východu Slovenska prešli turnajom bez straty bodu a zaslúžene si domov odniesli pohár určený víťazovi. Naše dievčatá obsadili druhú priečku. Môžeme byť spokojní, nielen ja, ale aj babi. V prvom zápase s Trenčínom sme sa trošku trápili na začiatku prvých 10 minút, ale potom sa rozohrali, rozbehli a hrali si svoju hru. Vyhrali sme 8 gólov a v tomto druhom zápase ste videli, s prehľadom sme porazili nebezpečný Močenok. Ale musím povedať, že vďaka nášmu výbornému výkonu brankárok všetkých troch obrany a kvalitnému útoku. Bronzový stupienok na sobotnom turnaji obsadila Športová akadémia Trenčín. Posledný bez bodu skončil junior Močenok. Okrem kolektívov organizátori ocenili aj najlepšie individuality turnaja. Za najlepšiu hráčku bola vyhlásená naša Kristýna Božiková. Najlepšou brankárkou sa stala Jana Kantorisková z ŠŠK Prešov. A cenu pre najlepšiu strelkyňu si z rúk prezidenta TJ Sokol Richarda Makíša prevzala 25-gólová Dominika Čučorová z junioru Močenok. Turnajom o pohár partizánskej brigády Jana Žižku vstúpili Bánovčanky do poslednej fázy prípravy pred novou sezónou. My máme pred sebou posledné 2 týždne, čaká nás ešte turnaj v Egenburgu. Mi to príde tak, že nie sme v takej hernej pohode, ako sme boli rok predtým, ale myslím si, že tie 2 týždne ešte, keď potrenujeme, odohráme ten turnaj v Rakúsku, nejaký priateľský zápas máme naplánovaný s mladšími dorastencami Bojnic, že tá herná forma sa doladí. Prvý ligový zápas sezóny odohrajú naše hádzanárky doma 9. septembra proti Šuranom.